Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na porovnanie multifunkčných zváračiek od Parksideu, takže poďme na to, porovnáme ich. Parkside na trhu ponúka už dva modely multifunkčného riešenia zváračky, ktorý je veľmi atraktívny, hlavne kvôli nízkej obstarávacej cene a samozrejme plnohodnotnému režimu MIGMAG. Práve pre vás pripravujem túto porovnávačku pre tých, ktorí sa nevedia rozhodnúť pre novú verziu v cene 220 € a starú verziu, ktorá je stále dostupná za 199 €. Príslušenstvo, ktoré je v balení u obidvoch verzií, je totožné. Nájdeme tu štít pre ochranu zraku, kladívko a kefu pre oklepávanie strusky, balíček elektród, užívateľský manuál, káble pre zváranie metódou obalovanou elektródou, kliešte pre uzemnenie sú dlhé 2 metre, nekvalitné, kliešte pre držanie obalovanej elektródy sú rovnako veľmi slabé. Káble sú iba hliníkové s pomedeným vláknom, dlhé 2 metre. Je tu horák aj pre režim MIGMAG do 150 A s nízkym zaťažovateľom a jeho dĺžka je totožná, rovnako 2 metre. Samotná zváračka už prešla ale dizajnovými zmenami, myslím, že o niečo k lepšiemu, samozrejme je to pohľadnejšie, ale pozrieme sa na zmeny, aké výrobca pre nás pripravil práve v režime MIGMAG a pri obalovanej elektróde. Nová verzia je teda dizajnovo spracovaná o niečo krajšie, predný a zadný panel dostal plastové prvky. Na druhej strane musím ale povedať, že stará verzia A1 bola práve kvôli plechovej konštrukcii o mnoho odolnejšia a mohli ste to vidieť na kanáli Make and Test, kde práve verziu A1 postavil na ohnisko a zváračka stále fungovala iba vďaka tomu, že je to plechová konštrukcia. Na obidvoch modeloch nájdeme rovnaké nezmenené madlo pre jednoduchší transport. Vzadu na obidvoch modeloch nájdeme kolískový prepínač zapnutia, vypnutia, vstup plynu pre CO2, argón alebo mix. Ventilátor pre chladenie zváračky vo verzii A1 má 90 mm a na verzii A2 rovnako 90 mm. Sieťový kábel je na 230 V s dĺžkou 2 metre a použitý kábel je rovnaký 3x1,5 mm. Zaťažovateľ zváračky na A1 výrobca uvádza pri obalovanej elektróde na 140 A na 2 minúty a rovnako na verzii A2. Z bočnej strany u obidvoch modelov nájdeme kryt, pod ktorým sa nachádza podávač vo verzii A1 určený pre cievku D100 a aj D200 do 5 kg. Podávač je celoplastový pre prídavný materiál 0,6 až 1 mm pri hliníku. Vo verzii A2 pod krytom nájdeme aj šikovnú tabuľku s odporúčanými nastaveniami rôznych materiálov a aj plynov. Je tu možnosť osadiť cievku D100 a aj D200 do 5 kg. Ten podávač je rovnaký celoplastový ako vo verzii A1. Podľa výrobcu je ale podávač vo verzii A2 určený iba na podávanie prídavného materiálu 0,8 a až 1 mm pri hliníku. Takže zaujímavé a podľa môjho názoru iba softvérovo ošetrené, tak aby 0,6 vo verzii A2 nebola podporovaná hlavne v synergii. Celková hmotnosť verzie A1 so sieťovým káblom bez cievky je 8,4 kg. Hmotnosť verzie A2 aj so sieťovým káblom je 7,5 kg. Vo vnútri zatiaľ nie je použitý žiadny prídavný materiál. Podľa môjho názoru táto nižšia hmotnosť s rozdielom 1 kg proti verzii A1 nie je spôsobená iba plastovými prvkami, ale aj samotnou konštrukciou elektroniky.
Uloženie na pracovnom stole vo verzii A1 je vynikajúce. Na stole zváračka sedí výborne a vo verzii A2 máš takto veľkú nestabilitu. Je to spôsobené práve predným krytom, ktorý má predformované nožičky, ktoré sú plastové, veľmi nepresne vyformované na uloženie na pracovný stôl. Je to doslova katastrofa. Verzia A1 tu má krásne mäkké gumové nožičky, ktoré pri uložení na pracovný stôl spôsobujú krásnu stabilitu. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť chladenia zváračky po zapnutí. Ovládací panel z čelnej strany vo verzii A1 sa ovláda pomocou kódera. Máme tu 3 mikrospínače pre zmenu metódy obalená elektróda TIG a MIGMAG, kde pri obalenej elektróde je možnosť funkcia VRD zapnutá alebo vypnutá. V TIGu nie sú žiadne nastavenia a v režime MIGMAG je táto zváračka iba synergická, nemá totižto žiadny manuálny režim. Nie je problém ale nastaviť korekciu voltáže do plus 5 až minus 5 V, čo je podľa môjho názoru výborné a takto by to pri zváračke malo byť. Ďalej je tu režim pre zváranie hliníka o hrúbke 1 mm a podpora v synergickom režime priemer 0,6 až 1 mm pre zváranie ocele. Verzia A2 má kontrolku zapnutia, 2 displeje a aj kontrolku prehriatia stroja, 1 mikrospínač na zmenu metódy, kde máme režim TIG, obalovanú elektródu do 140 A, režim pre zváranie hliníka, ktorý sa dá aktivovať stlačením mikrospínača aj do synergie. Bohužiaľ v synergii je podpora prídavného materiálu iba 0,8 v MIGMAGu a 1 mm s trubičkovým drôtom. Pre nastavenie zvárania sú tu 2x potenciometre a taktiež možnosť nastavovať korekcie voltáže, ktorá je iba v obmedzenom rozsahu. Na maximum 160 A v MIGMAGu je tu 23,6 V ako maximum a minimum 20,6 V, takže tá korekcia voltáže je o mnoho lepšia vo verzii A1, aj napriek tomu, že v manuálnom režime aj vo verzii A2 je rozsah korekcie možný o mnoho viac. Samozrejme je to manuálny režim, ktorý ale u A1 chýba. Ako maximálne nastavenie amperov je v TIGu 200 amperov u obidvoch verzií. Pri obalovanej elektróde je to 140 amperov a v režime MIGMAG je to 160 amperov u obidvoch modelov. Začíname zvárať v rôznych metódach, kde režim Liftig dnes vynechám, pretože tu nie je absolútne žiadny rozdiel. Je to rovnako dotykové zapaľovanie s maximálnym nastavením až 200 A u obidvoch modelov. Režim obalenú elektródu vyskúšame ale iba len obmedzene, pretože už teraz viem, že verzia A2 neberie bazické elektródy, je určená iba pre rutilku a verzia A1 bez problémov zoberie rutilovú a aj bazickú elektródu.
Na samotných zvaroch je hneď vidieť, ktorý z nich je s rutilovou a ktorý z nich je s bazickou elektródou. Ten s rutilovou ide samostatne oddeliť zo zvaru a ten s bazickou treba jemne oklepkať. Rutilovú elektródu ale verzia A2 zapálila trošku ťažšie, následne ale oblúk bol stabilný po celej dĺžke zvaru a rovnako A1 zapálila oblúk veľmi pekne na 80 A a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Musím ale povedať, že tá rutilová elektróda je úplne dostačujúca pre domáceho kutila. Rovnako je viditeľný rozdiel v zvare, kde obal rutilovej elektródy stačí jemne oddeliť a ide krásne odobrať. Z tej bazickej to miestami môže ísť tiež tak veľmi pekne, ale je treba si pomôcť kladívkom. No a samotná štruktúra zvaru je evidentne viditeľná a zvar s verziou A2 s rutilovou elektródou je na pohľad omnoho krajší a samozrejme pre domáceho kutila stále dostačujúci. Samozrejme aj zvar s verziou A1 je pekný a má veľmi peknú štruktúru. Ďalej sa pozrieme aj na rýchlosť podávania prídavného materiálu, ak sa použije nová cievka. Samozrejme, tá rýchlosť podávania môže byť aktuálne ovplyvnená aj tým, že v A1 je menej prídavného materiálu ako v A2. Ďalej sa pozrieme aj na dofúk verzie A2. Je počuť, že tu nie je žiadny dofúk. Verzia A1. Synergický režim vo verzii A1 ponúka korekčné nastavenia v rozmedzi plus minus 5 V. Tieto zvary sú na 100 A a je vidieť zmenenú charakteristiku na každom zvare. Verzia A2 ponúka rovnako synergický režim, ktorý má ale obmedzenú korekciu voltáže plus minus 1,5 V, čo je vidieť na samotných zvaroch, že ten prievar v plusovej voltáži nie je až taký dobrý ako u verzie A1 v synergickom režime. Verzia A2 ale ponúka aj manuálny režim, kde je možné nastaviť korekciu až na 25,5 V, čo zaručuje omnoho lepší prievar ako na obidvoch synergických režimoch. Začíname teda bodovaním tenkého plechu o hrúbke materiálu 1 mm.
Ďalej pokračujeme plynom CO2 alebo zmesným značky Air Product a budeme zvárať kútový zvar na hrúbke materiálu 2 mm. Ďalej pokračujeme rovnako s plynom CO2 a aj zmesným značky Air Product na hrúbke materiálu až 5 mm. Pre extrémny test som si pripravil hrúbku materiálu aj 10 mm. Tu budeme zvárať už len v zmesnom plyne značky Air Product a vyskúšame obidve zváračky dostať do sprchového režimu. No a taktiež na obidvoch modeloch vyskúšame zvárať v režime MIG hliník o hrúbke materiálu 5 mm.
Tak a máme tu záver porovnania, kde ste mohli sledovať rôzne detaily spracovania, ktorých jednoznačne dominovala verzia A1. Čo sa týka ale samotného zvárania, pri obalovanej elektróde je znova lepšia A1, pretože berie bazické elektródy a je tu navyše funkcia VRD. Čo sa týka režimu lifting, tu je to remíza a režim Migmag. Tu je to znova tak trošku remíza, vysvetlím prečo. Pretože verzia A1 má na horáku dofúk do 4 sekundy a synergický režim, ktorý ponúka korekciu voltáže plus minus 5 V. Verzia A2 ale ponúka aj synergický režim s korekciou plus minus 1,5 V, čo je obmedzujúce pre túto zváračku, ale navyše táto mašina ponúka aj manuálny režim, čo A1 chýba. Práve vďaka manuálnemu režimu sa podarilo zváračku pri 160 A dostať zo skratu do sprchy a to zaručuje podľa môjho názoru často aj lepší prievar. Taktiež ste mohli vidieť, či pri maximálnom zváraní 160 A verzia A1 dosahovala iba nejakých 24 V a dvojka v manuálnom režime aj 27 V. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak by si ma aj ty chcel podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko a ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.